Ahojte, zase sa mi nahromadili spotrebované produkty za poslednú dobu, tak sa poďme pozrieť, čo tam mám. Tieto videá sú podľa mňa jedny z tých najlepších, čo robím, tak pozorne sledujte a nechajte sa inšpirovať, alebo teda neinšpirovať. Prvá vec, čo som minula, je táto Nivea. Zbožňujem to na suchú pleť. Pre mňa najlepší krém. Viem, že micelárky nie sú až také zdravé pre pleť, ale ja som závislá na týchto micelárnych vodách. Proste pre mňa je to jednoduchá vec, keď sa potrebujem rýchlo odličiť. Dve som minula, tieto sú najlepšie z Balea, klasické z DM-ky, lacné, super. Odličovací olej, respektíve olejový odličovač na vodnej báze. Tento milujem, používam ho v sprche, už sa mi minul, objednala som si nový. Olej od Nuxe, milujem, toto je závislosť, toto raz použijete a budete to chcieť používať stále. Krásne tak prírodne vonia, nádherne, úplne cítiť, že je taký hustý, poctivý, kvalitný olej. Odporúčam. Krém na nohy z Balei, milujem, najhustejší zo všetkých tých krémov, čo sú tam na nohy, tento odporúčam. Očný krém od Dioru, skúšala som ho, akože fajn aplikátor, toto vám trošku schladí to očné okolie, ale inak strašne parfumované a určite by som si to sama nekúpila. Volá sa Super Potent Eye Serum Dior, Total Capture, nič moc pre mňa. Klasické sérum od Revolution Skin, kyselina hyaluronová, bez parfumácie, číra, biela, krásna. Veľmi dobrá cena, odporúčam. Takýto balzam alebo starostlivosť na vlasy od Kerastase bolo veľmi fajn. Síce to nemalo takú silu ako maska, ale je to niečo medzi maskou a kondicionérom. Volá sa to Chica Flash Acide Hyaluronique Edelweiss, neviem, čo to znamená, ale jednoducho je to perfektné na blond vlasy. Takže celú túto radu odporúčam. Veľmi som s ňou spokojná. A z tej rady na blond vlasy aj tento olejček. Veľmi príjemná vôňa, ja ho teraz vlastne používam. Super olej, určite si ho ešte budem kupovať. Ešte som spotrebovala v úvodzovkách, pozrite sa, túto mini ceruzočku od Charlotte Tilbury. Je v otieni, Pillow Talk, len už sa nedá ani zastruhať, lebo toto prešmikuje. Takže ju vyhadzujem, ale bola som veľmi spokojná s touto ceruzkou. I keď nájdu sa od Essence DMK o mnoho hlasnejšie a myslím si, že farba je veľmi podobná. No a posledná vec je táto maska. Mám ju celú zašpinenú, lebo bola v sprche. Pekne voňala, ale už si ju nekúpim. Nekúpim si ju, lebo tá čierna od Kerastase je lepšia, alebo tá fialová. Takže akože fajn, ale na také prestriedanie, ale už si ju nekúpim asi. Tí, čo máte suché vlasy a čo máte extrémne vysušené ako ja, tak tá čierna je lepšia, ale aj táto určite dodáva nejaké výživy, neviem, nie som na to expert, ale už si ju asi nekúpim. Takže to je všetko z mojich spotrebovaných produktov. Ak ma ešte nesleduješ, nezabudni ma sledovať, dať mi like a ja ti prajem krásny deň. Ahoj!